Ahojte, ja som Marek Mansel a spolu s Evkou sme pár mesiacov dozadu naplno rozbehli jeden projekt, ktorý sa nazýva Učíme s hardverom. Pravdepodobne ste viacerí o ňom už počuli. A ešte dlho dávno, vyše roka dozadu, sme si povedali, že čo je pre nás informatika, ako by mohla vyzerať. A pri tomto, keď sme sa zamýšľali, tak jedna z tých hlavných vecí, ktorou mňa ako hardveristu zaujímala, je, že ako spraviť informatiku zaujímavou a hravou. To znamená, že nie aby žiaci vnímali to, že sa učia, ale aby sa hrali a popri tom sa niečo učili. A to si naozaj myslím, že sa nám v našom projekte podarilo. A za posledného pol roka, najmä vďaka učiteľom, ktorí si povedali, že idú do toho a že idú sa naučiť niečo nové a poprípade dajú do toho vlastné financie alebo financie školy, tak sa nám podarili naozaj úžasné výsledky. A reálne sme začali v septembri minulého roka, kedy sme sa dozvedeli o možnosti zapojiť sa do European Code Week a získať aj zároveň nejaké financovanie pre nákup mikrobitov pre 8 škôl. A keď sa pozriete na ten harmonogram, tak je dosť striktný. Keďže už 10. septembra sme začali oslovať školy, a 20. septembra už museli byť všetky zmluvy podpísané. A to bolo strašne veľa papierovačiek, ak náhodou niektoré školy, nejaký učiteľ z tých zapojených škôl tu sú, tak viete, ako to prebiehalo. To vás potom ešte poprosím na konci, aby ste v priebehu dňa mohli potom povedať a pozdieľať svoje skúsenosti. No a už 4. októbra sa nám podarilo nejakým spôsobom získať mikrobity a takto šalamúnsky ich pobaličkovať. Mal som pocit, že nie som ani informatik, ani nič iného. Ja som proste poštár a baličkovač, ktorý len balí do bublinkovej folie a do krabic. No a toto sme poslali na školy. No a sa pozrite na rozdiel medzi tým, že kedy sme to posielali a kedy tí učitelia museli začať učiť už s tými mikrobitmi. Bolo to spôsobené tým, že vlastne my sme začínali s European Code Week, čo je presne striktne dané dvojtýždňové obdobie, počas ktorého nie len, že už začali používať mikrobity, ale ešte k tomu aj ich tam chodili kontrolovať z nadácie Pontis, pretože sme získali ten grant, aby náhodne robili kontroly, že či náhodou sa nestalo, že niekto si zobral financie na to, čo nemal. Takže tí učitelia naozaj do toho museli ísť naplno. A niektorí naozaj prvýkrát držali mikrobit práve toho 4. 5. oktobra v ruke a už 8. pondelok s tým začali učiť. A napriek tomu práve to nám ukázalo, že mikrobit je naozaj vhodná platforma aj pre učiteľov, ktorí nemajú predchádzajúce skúsenosti s nejakým náročným programovaním alebo s nejakými náročnými hardwareovými platformami. A vďaka tomu mnoho z týchto škôl naozaj, všetky školy povedali, že bez problémov to zvládli, aj keď možno by ocenili nejaké školenie. A napriek tomu, že mnoho z týchto učiteľov a škôl nemalo nejaké školenia, ktoré robíme predtým. Za niekoľko ďalších mesiacov sme sa rozrastli. Už nie sme len na západnom a strednom Slovensku, ale konečne aj na východnom. Mali sme aj sériu školení teraz práve v januári v okolí Košíc a Prešova. A zároveň máme už asi vyše 30 škôl, ktoré sú priamým spôsobom zapojené do nášho projektu, či už sme im darovali, zapožičali, alebo pomohli sprostredkovať hardverové sady, ktoré používame v našich metodických materiáloch. No a teda, ako už som spomínal, používam VVC Microbit. Túto platformu to veľmi nebudem predstavovať, buď už väčšina poznáte, tí, čo ju nepoznáte, tak ju spoznáte vďaka našim úžasným žiakom, ktorí si odprezentujú svoje hardverové projekty. Takže budem sa viac zameriavať na celkové výsledky nášho projektu. A jedna z takých tých vecí, ktorú sme si všimli za posledného pol roka, že celkovo skupiny ľudí, a to nemyslím tým len dievčatá, ale aj chlapci, ktorí nie sú matematicky zruční, alebo potom ľudia, ktorí nie sú technicky zruční, ktorí si dovtedy mysleli, že informatika nie je pre nich, respektíve ich učitelia si mysleli, že informatika nie je pre nich, pretože nejaký stereotyp, tak zrazu mi učitelia hovoria, že ich to tak nadchlo, že si vypýtali od Ježiška, aby dostali mikrobit a teraz oni chodia za učiteľom a učiteľovi ukazujú, čo sa naučili doma, čo si vyskúšali spraviť, respektíve si pýtajú do učiteľov tie mikrobity domov, aby sami s tým mohli pokračovať. Čiže naozaj niekedy tie rozhovory s učiteľmi sú strašne dojímavé, keď úplne nadšený učiteľ alebo nadšená učiteľka rozpráva o tom, že ešte pomaly nezažila na hodine informatiky také nadšenie z nejakej veci. A s tým, že to nadšenie pretrváva nie hodinu, nie dve, ale niekedy naozaj mesiace a s tým, že tí žiaci
vo večeroch si učia. Zároveň sme dostali feedback, že niektorí rodičia už sa kvázi sťažovali, že keď jeden rodič kúpil dieťaťu mikrobit, tak potom všetci jeho kamaráti, ktorí nemajú v škole mikrobity, sa tam nahrnuli a začali a ich teda ten syn tam učil všetkých kamarátov v dome, ako programovať mikrobit aj z iných škôl, ktorí na školách nemajú mikrobity. Takže šíri sa to nielen teda cez školy a učiteľov, ale aj priamo cez tých žiakov a učiteľov, ktorí sú do toho zapojení. No a povedal som teda, že mali sme najprv v tom pilotnom projekte 14 škôl, s tým, že 8 sme zabezpečili cez grant financovanie a zvyšným sme nejakým spôsobom my sa pokúsili. A teraz už máme vyše 30 a používame dve hlavné platformy. Na základných školách je to blokové programovanie a na stredných školách je to MicroPython, ktoré sú naozaj podľa nás vhodné a tým pádom žiaci a učitelia niekedy môžu experimentovať s ďalšími, ale tieto podľa nás bohate postačujú. Cieľom nášho projektu, ktorým sa snažíme dostať mikrobity na Slovensko, je zvýšiť motivovanosť žiakov na hodinách zaujímať sa o informatiku a zvyšovanie si svojich digitálnych zručností. Takže cieľom nie je z nich spraviť informatikov, aby tu všetci boli informatici. Cieľom je, že aby aj lekár, aby architekt, aby kdokoľvek iný, akákoľvek iná profesia sa informatiky v prvom rade nebála, lebo si pamätá, že však naprogramoval som si to, alebo naprogramovala som si to, nebol tam žiaden problém s tým. A zároveň chceme, aby mali nejaké tie zručnosti do budúcnosti, ktoré v základy programovania a skriptovania častokrát využijú aj ekonómovia alebo architekti pri nejakej parametrickej architektúre napríklad. No a akým spôsobom to robíme? Máme tri hlavné piliere. Prvým je tvorba metodických materiálov. Mnohí z vás už pravdepodobne ich aj videli. Tam sme nejaké už zverejnili, niektorých sa už pol roka učí a hlavne teraz po PyCone, keď bude viacej času v našom organizačnom týme, tak kompletne už zverejníme potom celú tú prvú sadu, ktorá vystačuje tak na vyše pol roka výučby s mikrobitom. Je to presne napasované na tie sady, ktoré sme my navrhli. Takže je to veľmi jednoduché pre učiteľa, aby sa naštartoval a začal robiť s mikrobitmi, pretože má presne sadu danú, má presne k tomu metodické materiály. V prípade potreby má tu aj tú podporu. Čiže to je práve ten druhý bod, že robíme pre učiteľov školenia. A len teraz v januári, februári sme ich mali myslím okolo 7 na Slovensku, robíme ich po celom Slovensku a zároveň teda je tu tá podpora, že keď učiteľ má nejaký problém, tak má sa na koho obrátiť a väčšinou sa nám nejak podarí vyriešiť tú otázku. Tretí bod, ktorým sa vlastne už postupne dostávame k ďalšiemu programu tohto slotu, sú prezentácie žiakov súťaže SpyCup. Takže súťaž SpyCup vznikla ako návrh, že ako zapojiť tých žiakov ešte viac do procesu tvorby projektov, aby si nejak viac vymysleli svoj vlastný hardverový projekt, na ktorom budú kontinuálnejšie dlhšie pracovať a chceli sme do toho zapojiť aj prvky tímovej spolupráce. Práve preto sme prišli so súťažou SpyCup, ktorej výsledky dnes uvidíte pri 5 žiackých prezentáciách. Máme tu jeden tím zo základnej školy a potom 4 tímy zo stredných škôl. A teda po obednom slote bude vyhodnotenie týchto súťaží s tým, že chcel by som sa ešte poďakovať veľkému počtu hodnotiteľov, ktorí hodnotili tieto projekty. Tých projektov zaslaných bolo viacej ako len týchto 5, ktorých tu uvidíte. A teda hodnotitelia vybrali 5 najlepších s tým, že tie si tu majú šancu odprezentovať svoj projekt. A ako som teda povedal, po obede sa dozvieme finálne výsledky súťaže SpyCup. Dobre. Len veľmi krátko k tomu, čo uvidíte, alebo k čomu sme, čo sme vlastne za toho posledného pol roka v metodikách robili, tak sú to v zásade veľmi jednoduché veci. Týkalo sa to či už LED-pasíkov, reproduktorov, alebo krokosvorkových káblov k tým mikrobitom, čiže už používame aj nejaké prídavné komponenty k tým mikrobitom, ale nie je to nič náročné. Práve preto, že keď to dáme učiteľovi, aby mal, a keď mal ten jeden víkend na to, aby sa naučil s tým robiť, tak aby sa nemusel učiť nejakú raketovú fyziku. Ďalší krok v našich metodických materiáloch je práve už robiť tú raketovú fyziku. A to znamená, že už čo najviac využiť tú kapacitu tých mikrobitov na medzipredmetové projekty. Príklad, je možné merať pomocou mikrobitov salinitu vody.
a to na základe vodivosti. No a okolo toho sa dá spraviť veľmi krásna hodina, ktorá bude primárne pojednávať o geografii, to znamená o morských prúdoch, o slanosti vody, o roztapaní sa sladkej vody v ľadovcoch a ako to narúša morské prúdy. Ale toto si reálne vedia odsimulovať práve vďaka obyčajnej slanej a neslanej vode v miestnosti a všetko to merajú pomocou mikrobitov a zistiu teda, že čo to vlastne tá salinita je, že sa tá voda nejak inak správa a že je možné odmerať, že koľko tej soli v tej vode je. Ďalším príkladom môže byť veľmi jednoduchá centrifúga, kde skúsime dať mlieko a uvidíme, že či sa odstredí alebo či sa neodstredí, aké má jednotlivé zložky. Tá daná kvapalina, môže to byť blato, môže to byť mlieko, môže to byť čokoľvek iné. No a ďakujem teda za pozornosť a teraz by som už poprosil prvý tím, ktorý by sa prišiel odprezentovať a konkrétne sú to žiaci zo základnej školy Šulekova. Môžete kľudne sem prísť, nemusíte sa bať. Dobre. Prosím. Slido. Dobre. A s tým, že nebude tu veľmi priestor na to tým, že máme tu tých prezentácií veľa a harmonogram je tesný, tak nebude tu priestor na otázky priamo teraz, ale môžete otázky dávať cez Slido. Ak zostane nejaký čas, tak sa zodpovedajú teraz, ak nezostane, tak potom sa zodpovedajú v rámci Hardware Showcase, ktorý bude prebiehať okolo obeda. Takže pred obedom sa tam žiaci rozložia a na obed počas obeda, či už pred alebo po, sa môžete ísť pozrieť na tieto produkty a porozprávať sa priamo so žiakmi. Dobrý deň, volám sa Jozef Balažík a som z 5. ročníka. Rád by som vám predstavil svojich dvoch kolegov. Alexa zo 6. ročníka a Lukáša zo 7. ročníka. Sme zo základnej školy Vilka Šuleka. Náš tím zostavil ovládacie autíčko, ktoré má viacero funkcií. Napríklad auto dokáže zobraziť smer, do ktorého ide. Dokáže odmerať jas a teplotu. Dokáže aj zistiť pohyb. Auto je zhotovené z pohybového senzoru, teplotného senzoru, senzor na svetlo, reproduktoru a kompasu. Okrem senzorov sme na zhotovenie autíčka použili aj motobit, base shield pre mikrobit, 3 mikrobity a 2 ledky. Autíčko má v sebe 2 mikrobity. Jeden je na senzory, druhý na pohyb. Jeden mikrobit je vo vládači. Každý mikrobit v aute funguje na inej frekvencii. Auto sme testovali samostatne. Najprv sme otestovali senzory a potom pohyb. Keď sme zistili, že obe časti dobre fungujú, spojili sme všetko dokopy. Alarm sme testovali tak, že sme autíčko nastavili pre dvere a keď niekto vošiel do miestnosti, alarm sa zapol. Teraz si pozrieme krátku ukážku z videa. Super, ďakujem. A ako druhý teraz vystúpi jeden žiak zo gymnázia Sereď, ak sa nemýlim. Vidím. Super.
Dobre. Takže Marek Haba. Dobrý deň, volám sa Marek Haba a chcel by som vám predstaviť moju prezentáciu Garážová brána. Cieľ projektu bol vytvoriť garážovú bránu, ktorá sa sama zavrie potom, ako do nej vstúpi autíčko. Taktiež sa otvára pomocou infračerveného senzoru. Na vytvorenie tohto projektu som použil presne 4 komponenty. Prvým bol Arduino Nano, ktoré ovláda celú túto bránu. Ďalej som použil servo, ktoré túto bránu otvára. Potom tam používam ako tretí komponent ultrazvukový senzor, ktorý zisťuje, či je autíčko vo vnútri brány a brána sa má teda zavrieť. Ako posledný komponent používam infračervený senzor s infračerveným vysielačom, ktorý vysiela signál, teda aby sa brána mala otvoriť. Tuto môžete vidieť schému, ako to má zapojené. Všetky komponenty napájam z 5-voltového pínu na Arduine a celé to napájam potom z USB káblu. Tuto môžete vidieť, ako vyzerá tento projekt v realite. Na ľavo môžete vidieť vnútro tejto brány, je to v podstate pravený model z krabice a na pravo môžete vidieť zapojenie Arduina, ktoré je na zadnej strane bráne. Potom nakoniec tu môžete vidieť video, ako tá brána funguje. No tak, toto môžete vidieť, ako to brána funguje. Teraz auto vošlo dovnútra, teda ho ultrazvukový senzor zadetekoval a brána sa zavrela, potom sa brána otvorila, lebo som stlačil infračervený rímač a keďže ešte tá brána nie je úplne dokončená, tak ešte tam nemám dané zatváranie brány s infračerveným senzorom, ale keď to auto dokáže dostatočne rýchlo vyjsť, tak tá brána sa hneď začne automaticky zatvárať a teda si nevidia, brána sa zavrie hneď. No, to bude aj odo mňa všetko. Ďakujem. Super, ďakujeme. A ďalší sa nám príde predstaviť tým MP2, ktorý je z gymnázie Golianova Nitra. Ja, vy ste mi poslali PPTčko, že? No, dúfam, že sa to nerozbíja. Takže, dobrý deň. Moje meno je Paulina Pinková a toto je Michal Stanov, sme spolužiaci. A keď nám bol tento projekt predstavený a povedané, že teda máme niečo spraviť, tak sme boli veľmi nadšení, ale bolo ťažké vybrať si a vlastne rozhodnúť sa, že čo s tým robiť, pretože je tam naozaj veľa možností. A keď sme mali vlastne to krátke školenie na začiatku ohľadom používania týchto mikrobitov, tak vlastne mňa osobne a teda podľa mňa aj viacerých ľudí oslovila teda najmä hudba a to, že mikrobit dokáže proste vygenerovať tóny a môžeme ich rôzne naprogramovať a mohlo by to byť niečo viac ako len tóny. To znamená, že sme sa rozhodli spraviť niečo, čo bude oslovovať väčšiu skupinu ľudí, čo podľa mňa hudba dokáže veľmi dobre a preto sme vlastne vytvorili klavír a použili sme na to mikrobita. Potom z Kitroniku sme si objednali tento kruh. A ďalej sme použili hlavne kopu papiera a krokosvorky. A to je vlastne všetko. No a tu môžete vidieť výsek kódu, kde vlastne sme si zadefinovali všetky tieto žlté krokosvorky majú totižto napájanie na kraji toho piana. A vždy, keď sa z nej prejde prúd, tak sa tam zadefinuje jednotka, pretože to je to digital.
a výsledok je potom, že máte vlastne chladnú hodnotu a zahrá to tento. No, tak to nejak to vyzeralo na konci. Keď sme vlastne dokončili všetko. A tu, máte, tu môžete vidieť časť, keď je to vlastne odkryté. Tie medené prúžky vlastne sú zodpovedné za to, čo to robí. No. Neviem, ako by som to povedal. Áno, takže vlastne jediné, čo sme použili, je teda ten mikrobitový kruh, pár krokosvoriek a potom sme vlastne z papiera a medených krúžkov vlastne zlepili náš klavír a to je všetko a myslím, že sme celkom spokojní s výsledkom. Takže ďakujeme za vašu pozornosť. Super. A ako ďalší sa nám predstaví tým Hexagonit, taktiež do strednej školy Gondlianova. Takže dobrý deň, moje meno je Jakub Malík. Ja som Adam Dobrocký. No a my sme vlastne tým Hexagonit a dnes by sme vám chceli predstaviť náš microbit projekt, ktorý sme nazvali Multi-Tool Measuring Machine, čiže vlastne 3TM. Čiže záverom tohto projektu bolo zdokonaliť sa v programovaní, v práci s hardverom a taktiež aj v 3D modelovaní, a to hravou formou. Nechceli sme, aby tento projekt bol len tak na okrasu, alebo aby bol len ako nejaká hračka, ale by mal vlastne praktické využitie. No a práve preto sme sa rozhodli vytvoriť nejaký nástroj v nejakom kompaktnom púzdre, ktorý bude schopný vlastne merať rôzne hodnoty. No a vlastne finálny produkt má 4 systémové funkcie a jednu hardwareovú funkciu, ako môžete teraz vidieť na obrazovke. Čiže ako už bolo povedané, tento prístroj je veľmi intuitívny, používa len 2 tlačidlá na ovládanie, a to je jedno na zapnutie a vypnutie prístroja a druhé na výber jednotlivých programov. Prvý program je vlastne teplomer, ktorý využíva senzor, čo má mikrobit zabudovaný, aby vlastne na digitálnom displeji ukazoval teplotu okolitého vzduchu. Ďalej je to vlastne senzor svietivosti, ktorý využíva senzor board od Monk Mix na to, aby odmeral svietivosť miestnosti a taktiež na displeji ukázal. No, môžeme teraz prejsť na ďalší mód, ale pri tomto prípade musíme vlastne zariadenie otočiť o 180 stupňov, pretože sme sa taktiež rozhodli na miesto vlastne predného displeja využiť aj LED pass Neopixel, aby sme zobrazili niektoré z tých funkcií. A vlastne prvou z nich je digitálna vodováha, ktorá funguje takmer rovnako ako úplne obyčajná, lenže namiesto tej typickej bublinky, tej vodnej banke, ktorá sa môže veľmi jednoducho rozbiť, napríklad v prípade, používa náš prístroj vlastne LED pass a striedaním vlastne lediek ako keby digitálne znázorňuje bublinku na vodováhe. No a ďalším a vlastne aj poslednou takou funkciou systémovou je podľa mňa najzaujímavejšia a taká aj najzabavnejšia a je to vlastne zvukový senzor, ktorý môže odmerať úroveň hlasitosti niekde v okolí. No a tým pádom, keď napríklad hovoríte do toho alebo keď púšťate nejakú hudbu, tak vám bude vlastne skákať, budú sa postupne objavovať ledky a potom budú miznúť. No a takto sme sa dostali vlastne na poslednú systémovú funkciu, avšak nesmieme zabudnúť ani na tú hardwareovú a to je práve spomínané pravítko na prednej strane zariadenia. No a nakoniec by som ešte raz spomenul, že z čoho sa vlastne skladá tento náš projekt a to je, základom je teda čip Mikrobit s shield base na rozšírenie pinov, potom senzor board od Monk Mix, ktorý sú senzory napríklad na svietivosť a na zvuk, Neopixel LED pass, krokosvorky a samozrejme batéria. No a ja by som ešte chcel na záver spomenúť práve púzdro, vytlačené na 3D tlačiarni, ktorým sa náš projekt tak ako keby odlišuje od ostatných. No a vlastne osobne som toto púzdro modeloval v programe Autodesk Fusion 360 a vlastne trvalo mi to približne nejaké 3 hodiny.
a snažil som sa vytvoriť čo taký najjednoduchší, najintuitívnejší, najergonomickejší a najkompaktnejší dizajn spolu so všetkými výrezmi a otvormi, ako na display Microbita, alebo na otvor pre senzory, alebo LED pásik. No a vlastne a finálna tlač trvala približne 14 hodín. No a to je teda naozaj všetko. Dúfam, že sa vám naša prezentácia páčila, náš projekt a ďakujem vám za vašu pozornosť. Dovidenia. No a ako posledný sa nám predstaví dnes tým Far Cry? Far to Cry? Ako? Vadakry. Tak Vadvakry. Dobre. Medzi časom by som chcel ešte pochváliť to Hexagony, že použili naše úžasné Učíme s hardverom loko vo svojej prezentácii. Dobre, kam je tam, hej? Dobre. Vypravím. Dobre. Ono potom ešte po všetkých týchto prezentáciách zasadne komisia, tá vlastne, ktorá už aj vyberala jednotlivé projekty a tá hodnotila ich už v prvom kole a potom tá posúdi, ako sa jednotlivý tým odprezentovala, aké sú tie projekty technicky náročné alebo inovatívne. Takže, dobrý deň, milí diváci. Dovolte nám, aby sme sa vám predstavili a zároveň predviedli náš projekt. Ja som Soňa Martišová a toto je Vivien Hegedušová. Sme žiačky druhého ročníka bilingválneho gymnázia na Golianovej ulici v Nitre. Náš tím sme pomenovali Vadvakry. Projekt, ktorý vám dnes predstavíme, sme vytvorili na platforme BBC Microbit a dostal názov Color Jump. Color Jump je kreatívna a pohybová hra, ktorá preverí vaše reflexy. Jej hranie si vyžaduje pohybovú aktivitu, čiže je formou cvičenia a zároveň aj odreagovania sa. Pri pravidelnom hraní si určite vylepšíte aj svoju kondíciu. Ďalej sa ju dá hrať aj nohami, aj rukami, alebo aj s priateľmi a jednotlivo. Spôsoby sú rozmanité a je len na vás, ktorý si zvolíte. Pravidlá sú jednoduché a ľahko pochopiteľné. Spustíte ju stlačením jediného tlačidla. Na získanie bodov v hre musíte stlačiť musíte skočiť na farby na podložke, ktoré sú vysvietené na LED pásikoch. Čiže to znamená, ak sa na LED pásiku zobrazí žltá farba, tak vy musíte skočiť na tú žltú farbu na podložke. Pre získanie čo najviac bodov musíte na daných farbách stáť čo najdlhšie a zároveň rýchlo preskočiť na iné. Dávajte si však pozor, lebo za stlačenie nesprávnej farby sa skóre zmenšuje. Dĺžka hry sú 2 minúty, po ich uplynutí sa vám na displeji zobrazí skóre a ak chcete hrať opätovne, len stlačíte opäť zapínacie tlačidlo. Na začiatku sa vypíše názov a pokyn na začatie hry. Nasleduje svetelný efekt. Po začatí sa farby na LED pásikoch zmenia na 2 odlišné, podľa ktorých potom musíte stlačať na tie gombíky, respektíve tlačidla. Koniec hry oznámi Microbit vypísaním The End a vypíše sa aj vaše skóre, na základe ktorého vás program slovne ohodnotí od frázy Try harder cez Excellent až po The best. Tým sa skončí kolo jednej hry. Tu môžete vidieť názornú ukážku. Takže, hardware sa skladá z dvoch častí, podložky a samotného Microbita. V podložke sú zabudované gombíky a spojenie s Microbitom zabezpečujú elektrické káble. S vyrezávaním dreva na podložku nám pomáhal rodič. S hrdosťou však môžeme povedať, že cínovanie káblov na krokosforky sme zvládli bez pomoci a ujmy na zdraví. Do podložky sme zakomponovali aj držiatko, teda áno, proste tá, čo to držíte, pre uľahčenie prenášania. Druhá časť hardwareu je samotný BBC Microbit s prípojenou časťou Keytronic, ktoré sú uložené v tzv. Monitorovej krabici. Pri vytváraní krabice, podložky a pri editácii videa sme využili naše skromné umelecké vlohy. Zdrojový kód pre tento projekt je prehľadný a nie je až pri veľmi rozsiahly. Písali sme ho v MicroPythone na hodinách informatiky aj v pohodlí domova. Mali sme samozrejme aj problémy a museli sme sa naučiť vyhľadať niektoré príkazy na internete a taktiež
sa zdokonaliť v programovaní, ale táto skúsenosť programovaním s hardwareom bola pre nás obrovským prínosom. Okrem už spomenutých vecí sme sa naučili v zárovnej tolerancii, spolupráci a v neposlednom rade sme si užili aj veľa zábavy. Určite odporúčam aj ostatným študentom, aby si niečo takéto vyskúšali a nebali sa začať programovať. Sme vďačné, že nám pán učiteľ umožnil byť súčasťou projektu Učíme sa s hardwareom a taktiež sme radi, že sme mohli dnes pred vami tento projekt prezentovať. Z dôvodu krátkosti času sme sa náš projekt nemohli priviesť, ale môžete ho všetci uvidieť v sekcii Hardware Showcase. Ďakujeme za pozornosť. Wow, čo poviete? Keď sme začínali so SpyCupom, tak sme si neboli istí, aké projekty dostaneme, ale akože teraz môžem povedať, že tá drina stála za to a myslím si, že to isté si povedia aj mnohí hodnotitelia alebo ďalší členovia organizačného výboru. A veľmi nás práve takéto prezentácie motivujú, tak vás chcem naozaj nabádať k tomu, aby ste išli na ten showcase a ešte sa potom priamo s tými žiakmi porozprávali. Viem, že tam boli aj nejaké otázky na slajdu, tak sa môžete potom priamo ich spýtať. No a teda, že akú súťaž to tu vlastne spomínam, ak by ste náhodou nevedeli, tak náš projekt má aj web stránku, je to Učíme s hardwareom SK. A na tejto stránke nájdete aj tie informácie ohľadom súťaží, kde sú dopodrobne rozpísané. No ale okrem toho tam nájdete aj jednu dôležitú vec pre mnohých učiteľov a to sú práve materiály, ktoré v najbližšom čase práve keď už tým, že sa nám skončil SpyCup a PyCon sa nám skončí a budeme mať viac času, tak budeme mať často tam všetko popridávať pekne. Tak toto sú tá prvá základná sada metodických materiálov pre BBC Microbit. No čo je pre nás veľmi, veľmi dôležité, čo je jeden z dôvodov, prečo sa tu stretávame, čo je jeden z dôvodov, prečo máme tú otvorenú diskusiu dnes v programe, je, že my nechceme to tvoriť sami ako nejaký uzatvorený tím ľudí občianskeho združenia SPY a potom to dávať učiteľom ako hotovú vec. My naozaj chceme s vami spolupracovať, či už s učiteľmi, či už so žiakmi, alebo s edukomunitou celkovo. A práve preto by sme chceli aj v tej diskusii zistiť, ako lepšie spolupracovať a prepájať sa. A zároveň by sme chceli potom aj viac spolupracovať na tých metodických materiáloch. Taká možno dôležitá vec je, že všetky tie materiály, ktoré robíme, sú otvorene licencované a chceli by sme tu časom na tú stránku celkovo zhrňať aj materiály od iných ľudí, aby proste boli prístupné, pretože mnoho učiteľov častokrát si niečo aj vytvorí, ale založí si to do šuflíka, používa to sám a pritom 20 iných učiteľov by to neskutočne ocenilo práve to, čo ten jeden učiteľ vytvoril. Takže práve preto by sme sa chceli nejak viac prepájať a viac spolupracovať. Čiže toto je jeden z veľmi dôležitých pilierov nášho projektu. Čiže ak sa vám projekt zapáčil, tak krok číslo 1 je zapojiť žiakov do toho, aby tu budúci rok možno prezentovali práve vaši žiaci. Krok číslo 2, ak budete tak nadšení z mikrobitov a celkovo z iniciatívy a z programu, tak pridať sa do či už len používania tých materiálov, alebo ich tvorenia, zlepšovania, recenzovania tých vecí, ktorých sa robí v rámci týchto aktivít je naozaj strašne veľa. Takže týmto by som chcel uzatvoriť túto sekciu. Ďakujem, že ste tu boli. A o chvíľu, teraz bude prestávka krátka. A po tejto prestávke potom už začína prednáška, prvá prednáška oficiálna. Ďakujem za pozornosť.